Niacinamid je jedna z najužitočnejších aktívnych zložiek, ktorú môžeme začleniť do našej kozmetickej starostlivosti. V dnešnom videu sa ponorím trochu hlbšie do niektorých štúdií, ktoré skúmali jeho účinnosť a zisťovali, pre ktoré kozmetické problémy je užitočný. Moje meno je Elena Krátka a vyrábam pre vás prírodnú kozmetiku značky Modrá púpava. Úplne na začiatku si povedzme, čo to ten niacinamid je. Niacinamid je vo vode rozpustná forma vitamínu B3. Je to vitamín, ktorý je nevyhnutný pre fungovanie nášho tela, ale zároveň je možné aplikovať ho priamo na pleť, čiže topicky, pretože je to veľmi účinná aktívna kozmetická látka. Z kozmetického hľadiska sa odporúča pre suchú a dehydrovanú pokožku, pigmentové škvrny a melazmu, akné a mastnú pleť. Pre všetky tieto kozmetické problémy má štúdiami potvrdenú účinnosť a ja vám o tom dnes porozprávam o niečo podrobnejšie. Ako prvú spomeniem japonskú klinickú štúdiu, ktorá si za cieľ stanovila vyhodnotenie účinnosti topicky podávaného niacinamidu, čiže na pleť, v rôznych etnických skupinách. Táto štúdia prebiehala v Japonsku a zároveň v USA. Jej výsledky preukázali významné zníženie masnoty pleti a zmiernenie aknóznych lézií už pri používaní prípravku len s 2% koncentráciou niacinamidu. Štúdií, ktoré sa zaoberajú účinnosťou niacinamidu na aknóznu pleť, je viacero a jedna z tých zaujímavejších je tá, ktorá porovnávala účinky niacinamidu a klindamicínu. Klindamicín je antibiotikum, ktoré sa používa na liečbu akné. Výsledky ukázali, že respondenti v štúdii, ktorí používali nikotinamidový pleťový gel, dosiahli rovnaké výsledky ako respondenti, ktorí používali pri liečbe akné klindamicínový gel. Tieto výsledky sú zaujímavé hlavne z toho hľadiska, že klindamicín podobne ako iné antimikrobiálne látky pri dlhodobom používaní spôsobujú vznik rezistentných mikroorganizmov. Niacinamid je z tohto pohľadu veľmi zaujímavou alternatívou pre liečbu akné a preto, že si naň mikroorganizmy žijúce na pokožke nevytvárajú rezistenciu. Takže niacinamid je mimoriadne vhodný pre starostlivosť o mastnú, problematickú a aknóznu pokožku. Niacinamid je známy okrem iného aj tým, že dokáže tlmiť niektoré procesy prenosu pigmentu z pigmentových buniek do kožných buniek. Práve tento biologický proces je základom mnohých pretrvávajúcich hyperpigmentácií, či už po vyliečených aknóznych zápalových lézií, ale tiež pri pretrvávajúcich problémoch s melazmou. Niacinamid vie tento proces ovplyvniť s pozitívnymi výsledkami a pleť rozjasní a zjednotí jej sfarbenie. V tejto súvislosti ma zaujala štúdia, ktorá sa zamerala na účinnosť niacinamidu v porovnaní s hydrochinónom. Účastníci tejto štúdie si mali teda rozdelenú tvár na polovicu a na jednu stranu tváre si natierali prípravok s niacinamidom a na druhú polovicu tváre nanášali prípravok s hydrochinónom. Výsledky sú veľmi zaujímavé. Niacinamid dosiahol porovnateľné výsledky ako hydrochinón. K hydrochinónu mi nedá nespomenúť veľmi dôležitý fakt, a to, že v Európskej únii je zakázaný pre jeho karcinogénne a toxické účinky. Naviac, pokiaľ sa po jeho použití pleť nechráni pred slnečným žiarením, tak spôsobuje jej veľké poškodenie a pigmentácie sú ešte horšie, ako boli pôvodné. A tiež je veľmi dráždivý. Takže je skvelá správa, že tak bezpečná zložka, ako je niacinamid, čo je vlastne vitamín B3, je tak účinná pre zmiernenie hyperpigmentácií a rozjasní pleť bez akýchkoľvek bezpečnostných obmedzení. Pozrime sa tiež na účinnosť niacinamidu a jeho benefity pre suchú pleť. Jedným z najvýraznejších znakov suchej pokožky je zvýšená strata vody z jej hĺbších vrstiev. Je preukázané štúdiou, že pravidelná aplikácia niacinamidu dvakrát denne na pleť u ľudí so suchou pokožkou zlepšuje jej hydratáciu a znižuje straty vody. Niacinamid je teda vynikajúca zložka na udržiavanie hydratovanej pleti. Naviac táto štúdia zistila, že lokálna aplikácia niacinamidu zvyšuje syntézu kolagénu v hlbších vrstvách pokožky a zlepšuje zloženie lipidov vo vrchnej ochrannej vrstve. A niacinamid pomáha suchej pokožke vrátiť sa do starých dobrých koľají a pleť je vďaka nemu hydratovaná a vláčna. V
oblasti anti-agingu pleti mechanizmus pôsobenia niacinamidu je založený na znižovaní poškodenia pokožky vplyvom UV žiarenia. Ukázalo sa, že topická aplikácia, čiže priamo na pokožku, topická aplikácia niacinamidu znižuje počet voľných radikálov generovaných pri jej vystavení slnečnému žiareniu. Ako vieme, tieto voľné radikály vytvárajú zápalové molekuly kyslíka, ktoré narúšajú našu kolagénovú štruktúru. To prispieva k ochabovaniu pleti, vráskam, jej dehydratácii a hyperpigmentáciám. Preto je niacinamid veľmi nádejná aktívna látka, ktorá pôsobí proti stárnutiu pokožky. Jednou z častých otázok ohľadne niacinamidu je jeho bezpečnosť. Treba povedať, že bežným prejavom po aplikácii niacinamidu na tvár je zčervenanie pleti. Je to spôsobené tým, že niacinamid rozširuje krvné cievy, čo následne zvýši prekrvenie pokožky. Pre väčšinu ľudí je toto začervenanie mierne a zmizne v priebehu niekoľkých minút. Avšak pre tých, ktorí majú citlivú pokožku, môže byť toto začervenanie sprevádzané návalom tepla alebo miernym pálením. Pri pravidelnom používaní niacinamidu intenzita týchto príznakov slabne a zvyčajne sa úplne vytratí po niekoľkých aplikáciách. Viac sa o niacinamide a jeho účinkoch dozviete z môjho staršieho videa, ktoré sa volá Prečo niacinamid môže u niekoho spôsobiť podráždenie a začervenanie pleti. Začleniť niacinamid do starostlivosti o pleť je veľmi jednoduché. V modrej púpave sme vyvinuli pleťové tonikum Revital, ktoré pri pravidelnom používaní zmierňuje všetky kozmetické problémy, ktoré som spomenula. Stačí Revital zahrnúť do svojej kozmetickej rutiny 2-krát denne, aplikovať ho na vyčistenú pleť teda ráno aj večer a viditeľné výsledky používania sa dostavia približne po 4 týždňoch.